Vítajte pri dnešnom videu. Ideme na dovolenku, no mali sme ísť do Chorvátska, lenže tam proste, som sa oblial. Tam boli proste extrémne ohne. Sme hľadali niečo na poslednú chvíľu. Našli sme Turecko, že moja mamina nemá pas, takže sme našli ešte Bulharsko, takže ideme do Bulharska. Posledy som bol na dovolenke lietadlom, asi keď som mal 9 alebo 10, neviem. Som extrémne že šťastný. Ideme z takého menšieho letiska. Toto je to letisko. Také fakt, že menšie. A lietadlo nám ide za 2,5 hodiny. Super, neviem, čo tu ideme robiť 2,5 hodiny. Jeszcze raz. Turbulencie ešte nepristávame. Hej, turbulencie hlasia. Ty to povedala. Riadne nerýchle, keby nás ukradol. Pre pána. Strašne rýchle ide. Vyzerá ako keby do Petržalky dali more. Tak kde sme išli? Cítim sa ako ten Azíčan, čo všetko to funguje. V takomto? Fakt? Takže už sme tu a idem natočiť rýchly room tour, lebo musíme ísť na večeru. Takže vojdete, tu je takáto posteľ, tu máte telku, skriňu, také obyčajné. Tu je balkón, ešte som tu nebol. A more vôbec neviem, kde je, ale OK, tu je bazén. Kúpeľňa v pohode. Tuto je kúpeľňa, taká basic, takže ideme na večeru. Dal som si iba šalátik, ale nedal som si ešte toto a ešte toto. A ešte toto a ešte toto a ešte toto. Je prvý deň, že máme výhľad na more, ale je to nejaká zatoka, takže ale hádam je otvorený tam tým smerom. Na raňajky v noci som sa moc nevyspal, lebo som stal asi o 3:30 na to, že sme počuli, no ja nie, ale moja mamina počula zámku od dverí a to sú také dvere. Tunak sú nejako proste ako porušené. Zľakla, že niekto sa tu dobíja. To mi bolo teplo, tak špekulovala s klimatizáciou. A tá klimatizácia potom nejako hučala, bola moc silná, rovno mi fúkala, takže som nespal a ráno o 5:00, to bola ďalšia etapa. Ideme na raňajky. Čo tam dneska ráno bude? Dneska ráno vám to aj natočím, malo vyzerá, že tam vôbec nie je miesto.
vyzerá ako makaronky. Tie raňajky podľa mňa sú dobré, len žinica málo oselená, ale nie. Aj studená. To nevadí. Ale pozrite, vyzerá tak zvláštne. Toto chutí dobre. To je nejaký burek. Tu tento syr chutí ako taká slabšia feta. Slabšia feta syr. Najlepšia vec z toho je tento burek. Makron. Je piškota, namočená kučom, ale je tam džem a cukor. Burek je špenátový a chutí úplne ako taký ten slimák špenátový z Billy. To je moje obľúbené pečivo, takže... Až som zvedavý, ako to tam bude vyzerať. Výhľad. Celkom fajn. Cherries. Let's go, cherries. A to tu veľmi pekne, je tu piesočná pláž a otvorené more, proste to je úplne kombo, ktoré mi stačí. Mušle, ale nemusíš ísť ani do mora a proste už tu máš všade mušle, takže je to pekné. Ako najlepší youtuber na svete nemám waterproof kryt, takže nemôžem natáčať vo vode, ale ja som bad boy, takže ja aj tak natáčam. Je tu fest dobrý piesok, proste tie vlny sú fest dobré a je tu fest pekne pozrieť. Tu bolo otvorené more. Takže... Joj, voda. Otvoril som mušlu. Vnútri je normálne, že živý. To je normálne, že živé. Sa to hýbalo. Vidíš? Sa to hýbe. Ono sa to normálne hýbalo, keď som to predtým otvoril. Čo je tam krab? Mušla, ale živá. Ja to chcem ukázať, že ako sa to hýbe. Oni tu majú tento jet sky a je tam napísané, že 30 levov, to je bez lacne. V Chorvátsku reálne, že 50 €, alebo ja neviem, aj 100 tam písali, aj že, ja neviem, 40 €, takže 30 levov, to je úplne lacné. Za mnou je typek, iba hlava mu trčí. Kurá vyzerá v pohode, moje vlasy sú na tom ple hrozne, ale idem ochutnať toto. Rozmočená cinnamon roll. Toto je rozmočená škoricová rolka. Bol som si silno na izbe, ale neprišlo mi to také podstatné, no tak som to moc nenatáčal, ale teraz som znovu na pláži. Stále to tu vyzerá rovnako a idem asi si natrieť chrbát a idem do vody. Momentálne zbieram mušle, aby som si mohol urobiť aesthetic fotku na Instagram. Potrebujem za túto dovolenku urobiť minimálne 3 Pinterest aesthetic fotky. Get ready with me to go bears. Počkej, daj tu vlastnejšie. Nech sa ti lepšie tancuje. Nech to môžeš predvídať. Ale rýchlejšie. Nech počuješ tú hudbu. To je moja obľúbená pesnička. Áno. Rýchlejšie. To je voda. No, vystítaj mi rýchlo, my to si...
potom vám ukážem môj outfit, lebo idem si ešte pre taštičku. Takže toto je môj outfit, which one taking. Tady veli. Toto. Jo, toto mi tu zavádza. Potom mám k tomu takýto nekles, toto malé šeltovku. Takže momentálne ideme do centra. Fiček som vám už dal a som zvedavý, aké to tu bude vyzerať. Je pekný západ slnka, ako môžete tu vidieť. Turecké obchodíky. Ja to nepozerám. Dali sme si zmrzku, bola to na gramáž. Niekoľko nabral, bol strašne odporný, ale nevadí. Je to tu o mnoho viac ako niekde v Chorvátsku alebo takto, proste má od vymyslu svetu každú jednu vec, čo vidíš na TikToku a na Instagrame.